z Monstry. Dneska máme tu ďalšie videjko nové. Ešte skoro ráno, 6 ráno. Ideme dneska do Veľkého Šariša po veľmi dlhej dobe. Dosť sa teším tam. Už som tam fakt, že dosť dlho nebol. Takže dúfam, že to bude banger sesh. A vidíme sa na ceste. Veľký Šariš, konečne. Sme tu. Tam už vidno park. To tu ani není zatiaľ. Takže konečne po dlhej dobe tu. Prvýkrát som tu, jupi. Ľuboš prvýkrát tu je. No, takže sa rozjazdím. Prvé sa rozsvičím tak, aby ma nebolo krk. A dáme session. Dám také základné tričky nejaké na flete. A potom by som dal asi boxu. A potom ešte nejaké kombička na pyramíde. We'll be right back.
pekná. Brutálne horúco je, ty kokos. Takže brutálne. Nice. Venger. Samko je hviezda YouTube kanála Svidník. By som chcel skúsiť taký kombo, že VIP do front smithu, do fibu a niečo z toho. Mám to na trackliste, takže to by bolo celkom dosť dobre, kebyže to dám teraz. Takže ideme to skúšať. Jay Sharrow. Monster, dvakrát kámo, nice, to teraz už bude feť.
Oh shit. Chillin na kofolke. Ja som si kámo dačo spravil znovu. Akože môžem chodiť, ale boli to celkom, takže je... Ja si možno, že už len taký chill, uvidím, že či budem jazdiť. Ideme už preč z parčiku. Ešte som dačo dal na to, že mám tú nohu. Jou. Dobrá, čo dneska bola. Vláčik tu máme, yes. Ideme domov. Ideme domov. Díky, ak si toto video dopozeral až sem. Dali sme mega search vo veľkom Šariši, nejaké nové tričky padli od každého, čo tam bol s nami. Munka to úplne zabil, proste on je šialený, to musíte ísť na jeho Instagramu dať follow, lebo to je zabijak proste. Takže ak si ti video páčilo, daj tam like, odber, koment, hlavne ten odber, aby sme rastli. Tým ma môžete podporiť a vidíme sa u ďalšieho videjka. Servus.